Zdravím vás v novom vlogu z Bangkoku, teraz sme v takom dobrodružnom mieste, veď pozrite sami. A nachádzame sa v najväčšom thajskom slame. Toto je nejaká hlavná ich cesta, alebo také hlavné medziceste. Žije tu že vraj až milión ľudí, alebo 100 tisíc, neviem, no nepamätám si to už. Žije tu veľa ľudí, veľa chudobných ľudí. A o čo horšia je situácia, že došli mi akurát samozrejme internetové dáta, najhorší možný termín. A čiže keď budem chcieť nejak odísť, alebo bude nejaké nebezpečie, alebo niečo, tak nebudem mať si jak zavolať, alebo nájsť nejaké informácie. Mohol by som si kúpiť SIM kartu 7-Eleven, ale oni na to vždy vyžadujú pas a ten som si zabudol na hoteli, takže nemôžem si kúpiť proste tú SIM kartu. Hej. Tuto to ešte nevyzerá tak hrôzo strašne, ale tu, keď som videl tie také vedľajšie uličky, no, pôjdeme sa aj do nich pozrieť. Tie už sú dosť horšie, ako. Tu v podstate žijú tí najchudobnejší ľudia. Tuto to celkom vyzerá pekne, tie budovy také staršie. Toto mi pripomína trošku niektoré ulice v Pataji. Tá ulica, kde som bol ja, tam. Viezol ma sem taký starší tuktukár. A pýtal som sa, že či je to nebezpečie. A on ukázal, že určite si daj rúško, že tu sa to šíri a neviem, no. A ďalšia vec, nechcem byť tak, akože ja ten turista, ktorý sem akože priniesol COVID, tak preto som si dal aj rúško kvôli ním. Lebo keď ma uvidia, oni sa môžu báť a môžu byť z toho nepríjemnosti. Hlavne keď zajdeme do tých vedľajších uličiek o chvíľu, čo vám môžem ukázať, no. A tam keď nájdete niekoho, kto sa na vás pozera, napríklad pome touto uličkou tu doprava. No. A budeme ešte ďalšiu, počkáme ešte jednu, tam vidím nejaké zaujímavé bytovky. Poďme si pozrieť na tie bytovky. Mňa hlavne zaujíma, ako tí ľudia žijú, v akých podmienkach, akože není to bohvedce, ale aby ste to aj videli. Ako tieto osady sú zrejme na celom svete, dá sa povedať. Aj u nás na Slovensku, ale v iných krajinách. Všetko, čo máme my, v podstate niekde existuje, ale vo väčšom meritku, hej. Vlastne, keď máme osadu s pár stovkami, pár tisíckami ľudí, tak tu je to 100 tisíckami až miliónmi ľudí. Hej. Pozrite tam hore na tie bytovky. Tie okna. Balkóny. A tu sa mi páči aj ulica, ktorou by som išiel. Poďme sa pozrieť touto ulicou. Pozrite, takto tu funguje nejaká kanalizácia, alebo čo to je. Aha. Veľa ľuďom to bude asi nepríjemné. Veľa ľudí bude pohostený. Pozrite, tu máte výkaly. Vecko. Človek sa tam išiel vychcať. No, tu už sa dostávame do tých osad. Tu sa môže stať čokoľvek. Tu ľudia žijú proste. No. Keď uvidia hlavne tú kameru, tak vtedy môžu reagovať tak podraždene. Zdelíte ďalšia ulička. Možno je chovajú nejaké zvieratá, len teraz tu nič není v tých plietkách. A možno niekto z ďalky na mňa pozerá. No to sú vlastne bytovky niektorých ľudí, ktorí to zdravia celý život. Máte kanalizáciu, ktorá si vyteká. Aha, divoký pes. To môžete vybrať, kade ísť. Zajčikovia. Spiaci zajčikovia. No. Keď už to vyzerá, tak tam je taká väčšia komunita. Tu sa bojím ísť. Vidíte, obchod miestny. Čo tu žijú tí ľudia? Je to nepríjemné. Hey jo. Hello. It's good? Very, very good. I already eat. But maybe buy some water. Water. Water? Water. Yeah. Nam. Water. Nam. What? Water. Nam. Nam dang. Let in. I have. Yes, yes. Let's see.
ิตไม่เคยเป็นอย่างนี้ก็มาเป็นละปีนี้โอ้ยตัดข้างหลังได้ค่ะมาสิว่าเบื่อเนาะรอดิ้งเท่าไหร่กันเท่าไหร่นี่5 บาท Give me 400 back, 400. Huh? How bad? 5 baht. Tak vidíte, oni mi dali, mal som iba 500-ku, táto voda stala 5 bátov, čo je 1/20 z 2,70 €, čiže to je 13 centov stala tá voda. Ja mám iba 500-ku, to je nejakých 12-13 eur a ona mi tú vodu dala zadarmo, že dobre, že ešte zober si ju zadarmo. Kok sa takto tu žijú, no. Vezite obchodíky. Majú tiež takéto oltáriky. Wow. Toto už je nepríjemné, hej. Tu podľa mňa je veľa drog. A keď natrafíte na niekoho, kto nemá rád kameru a je pod vplyvom nejakých drog, tak tomu nemusí dobre dopadnúť. Zase sa zase zdá, že to je malý kúsok, hej, ale toto je na obrovské rozlohe, takéto niečo. Ľudia tu žijú proste v komunitách so zvieratami spolu, majú tu vlastne ako keby reštiky, pozrite, tu niekoho spálňa, izba. Hello. Ďalšia hlavná izba, fúha. Tam to bolo drsné. Niekde by som vám to natočil, ale zrejme, že tu je veľa hmyzu. Máte ďalších nejakých 3 byty. Niektoré domy tu ledva len tak stoja. Ako napríklad tento dom. To je nejaká drevená buda pozliepaná zo železného plotu. A tu majú elektrický ony. Vidí sa normálne niekomu do izby, človeče, tam pozerajú telku. A takto žijú. No a ja som sa nepripravil na toto noc. Otvorené dvere. To žijú najchudobnejší ľudia, no. Človeče. Obchod, niektorí si to premenili na taký obchodík, kde si môžete nakúpiť tie vody a... Tak sa asi zoberte, že 5 bátov chcela za tú vodu, to je fakt 13 centov. To prečo sa to u nás predáva za 1,30 € alebo koľko? Keď oni ešte na tom robia profit, človeče. Tu sa dostávame na okraj v podstate, ale povie si teda to tiež pozrieť a potom zase behneme niekde do uličiek. Tu už je hlavná cesta a tam neviem, či pokračuje ten slám alebo končí. Inak ono, je tu aj taká pasáž toho slámu, kde sú tieto kolajnice a okolo sú iba chatrče, takto jak je ten plot červený. Tak sú chatrče. Hej. A chodí tu vlak. Tento keby bol nafetovaný a videl ma s kamerou a mal by tu palicu v ruke, tak by som asi musel utekať. A keby som bol pritlačený k múru, musel by som sa brániť. Takže takto toto funguje, no. Tento človek je asi taxikár, to vyzerá byť. Ide akurát domov, alebo... Alebo čo? Je tu aj veľa pouličných psov. Občas, väčšinou sú také kľudné. Ale občas takto začnú štikať. Len to boli asi nejaké domáce, toto je pouličný. Neviem, to vyzerá otrasne, no. Toto je asi najhoršie vyzerajúci pes naživo, aký som kedy videl. Žiadna srst, vyzerá, že nejakými chorobami trpí. Človeče, no. Tu je ďalšia ulička, do ktorej sa dá vojsť. Hello. Aha, tu.
hello. Aha, tu odlikuje. Teta ho hneď upozornia svojho manžela na kameru. Také úplne skladisko, hej. Ty vole. Ešte aj tuto, pozrite. Idú voľby, tak politici ešte aj tuto. Tuto, čo... škoda reči. Tu si dá rozmiestňujú fotky. Asi im sľubujú peknú budúcnosť. Je to také nepríjemné, im kamerovať do tváre, vždy sa snažím nejak nenápadne, ale napríklad tuto vedľa mňa robia kvetiny, nejaké pre Budhu, Budha, tuto, hello. Takže veľa očí na mne. A henty boli milí v tom obchode, tí ma privítali. Zatiaľ som nevidel nejaké negatívne reakcie. Dnes som zvyknutý na to, mal som si dať aspoň jedno pivo. Tam už ideme do nejakých tmavých uličiek. Aha, americká, britská vlajka. Čo to znamená? Že by aj tu nejakí Američania a Briti sídlili. Poďme pozrieť tu to naše kolajisko. A tu už to začína, tuším, no. Tu začína tá osada na Kolajni, celo. A tak poďme sa tam pozrieť, človeče. Vidíte, trochu veľa odpadkov. Hello, the train coming? Train, yeah, every day? Every day? Fuj, nejakých mi spomne ešte. Zusmial sa na mňa človek. Aha, tu ľudia proste bývajú, tu majú domy takto. Človeče, toto už je humáč, dosť veľký. A tam sú už nejakí chlapi. Už na mňa poškúlo nejakí chlapi. Nie, kam utekať? Tade to by som mohol utekať. Poďme zatiaľ pozrieť sem. Čo na to hovoríte? To ma zaujala táto bytovka. Len aby ste videli okolie, tu možno už budú luxusné miesta. Áno, tam vzadu už je napríklad luxusný mrakodrap. Tak 150-200 metrov od nás. Tá kamera to možno oddialuje, lebo ona má široký lens. A tu už je hlavná cesta, no. Sa stáva ďalší mrakodrap. Poďme donútra sa pozrieť. Samozrejme veľký bordel tu je všade. A deti tu vie, veľa deti tu vyrastá, no. V takýchto podmienkach. Čiže všetci máme rovnaký začiatok, v podstate dá sa povedať. Toto vyzerá popravde, aby som neklamal, ako holí kaderníctvo. A bez randy, tuto určite podľa mňa nejaký človek má nejaké kaderníctvo, len teraz tu nie je. Oni také zvyknú, že na ulici. Pozrite, aj svetlo tam má urobené. Tuto hneď, ak vidíme spoza auto, tam teta odpočíva pod mostom. A tam ten mrakodrap, aha. Tu rozbitá budova, tu ľudia spia pod mostom. A vzadu mrakodrap. To je brutálno. A celkom niektoré pekné auta, hej. Akože tuto nejaké Toyota a tak, Ford. Čo to tu robia? Čo to tu robí také auto? Aha, tu majú šachovnicu. Som si zahral raz šach s nejakým miestnym, či to vie hrať. Aha, tu môžeme ísť opäť donútra, alebo cez tieto kolajnice. Vidíte, tu sú kolajnice a tu ľudia žijú vedľa nich, vedľa kolajov. Poďme sa takto pozrieť. Vraj tu chodí vlak, henten hovoril. Keď pôjde zo zadu a nebudem ho počuť, tak je problém. Ale podľa mňa tu je babka. Babka si tu opravuje nejaký dom, dvojposchodový, mohli ste vidieť. Takže, OK, keď už tu bývate, budem dávať pozor na ten vlak, ale
deti, čo vlastne si neuvedomujú nebezpečie a môže sa stať čokoľvek, hej, pôjde vlak, vybehne a hotovo. Neviem, no. A vidíte, aj tu majú tých domácich mazlíčkov elektrické, one, na svetlo. Táček, tam už vyzerá taký nebezpečnejší typek, potetovaný, bez trička. Keď je nejaký problém, tak pri najhoršom sa nejak vykúpime. Hello. Taký starší, no. Ono najzaujímavejšie, keď mi cez tieto dvere pozriete donútra, ale tam je blbé kamerovať, lebo tu už ich naozaj môže vyštrengrovať. A mu sa zdá, že tu nikto není, ale v tejto každej bude, sú 2 až 5 ľudí, ja ich vidím. No. A počujem aj hlasy. Strašne teplo, vidíte tu ďalšie. Je to tu také divoké. Niektorí taxikári sem nechcú chodiť napríklad v noci. Tu máte islamskú mešitu, mosk. Poďme ďalej. Taxikári sem nechcú chodiť v noci, alebo absolútne vôbec sa sem neodporúča ísť v noci. Hej. Hlavne ako bielý človek, bielý Európan. Oni väčšinou, viete, keď chodíte aj stretnete také nepriateľské typy, nie každý je nepriateľský, ale keď ich stretnete, tak oni čakajú na zamienku, na vás zautočiť. A jednou z tých zamienok by mohlo byť napríklad, že nemám rúško. Čiže aj kvôli tomu som si dal to rúško, že jednoducho o zamienku menej. Hej. Keď nejaký prepnutý feťa, ktorý napríklad nemá rád bielých, to je ideálna zamienka na vás zautočiť. Že som prišiel vyzabíjať dedinu. Aha, táto teta tu predáva takéto klobásky a upečené kuriatka, alebo čo to tam je. Babka. No a toto je ich denný život, no. Žijú tu zrejme prakticky zadarmo, ale to má aj svoju cenu. Čo, najedia sa, to je taký mačací život. Najesť sa, vyspať, a žiadny program v podstate, každý deň dokola to isté. To nie je život. Je to život? Podľa mňa nie. Možno sa dočkáme aj nejakého vlaku. Aha, ďalší taký podozrivý človek tam vyšiel. Idem sa napiť zatiaľ, uvidíme čo bude robiť. Občas tu aj cíti samozrejme také smrady všelijaké. Potkanov som zatiaľ nevidel, jak naposledy. Tam v Pečinskej štvrti. Vidíte, tu niekto takto býva v skromných podmienkach. Vidíte, tu niekto takto býva v skromných podmienkach. Mini obchod. Tu si môžete kúpiť pivo. Dievčatko, hello. To sa tu žije, no. Predpokladám, že keď ide vlak, ide pomaly, pomalšie. Však toľko ľudí tu môže pozametať dole. Tu vedľa mňa niekto si sušiť trenky, prádlo a čo si vypral. Niekto, kto býva s tým, za tým, že sa to železno steno. Hej. Aha, tam je nejaká detská plišová hračka hore. Zelená. Detské šlápky. Tu sú stromy, ideme do tvojších miest. Ale aby ste pochopili, že Thajsko nie je len o dovolenkách a o krásnych miestach, ale aj o takýchto. A o tom je aj vlog o dobrodružstvách. Niektoré dobrodružstva sú bezpečné, niektoré menej bezpečné. Ale... A... Pozera. Pozera. Oni často sa, aj keď hovorím po slovensky, oni často si myslia, že som Rus. A hovorím po rusky a Rusov sa boja. Že do Rusov neskočia len tak a to som si všimol. Aha, to je taký psík. Ma ide roztrhať. A tam vzadu telka.
No, aha, tu máte Buddha Tempa, maličky. Čiže aj tu si potrpená. Tí chudobnejší sa modlia najviac, no. A toto už je taký pekný domček. Však tu sú také pekné domčeky. A to je vyššia úroveň. Aha, kohuty, kohut. A toto staršie dámy majú obednú prestávku, obedujú. Vedľa mňa človek perie, tam dole, a ďalšia teta na mňa tuto pozerá. Takže bola by sranda tu bývať, treba z 1, 2, 3 dní. Niekto keby vás tu ubytoval a by vám to tu všetko poukazoval. To by mohol byť ďalší taký level. Že teraz už nemám dneska moc času. Nebudem v Bangkok, opúšťam, ale keď sa sem ešte vrátim, budem sa snažiť nájsť nejakého miestneho, mladého alebo mladé dievča, tak do 30 rokov, ktorá vie po anglicky. A možno by som prespal u nich aj noč, že by som im za to zaplatil, aby mi toto poukazovalo, že ak tu bývajú s kamarátmi, jak sa tu chodia zabávať. Ako trávia voľný čas. No, ja teraz čo som videl, to bolo také dosť nebezpečné. Také, ne nebezpečné, ale také nepríjemné. A na čase asi, dobre, vlak sme nevideli, bohužiaľ. Ale pôjdeme asi späť do tých uličiek zase. Niektorí ľudia, napriek tomu, že bývajú v takýchto podmienkach, majú aj skútre. Hej, to je dosť možno, že tu vyrastli s rodičmi. Potom sa stali trochu úspešnejšie ako rodičia a dokázali si zarobiť na tú motorku. Tá motorka zase nie je taká drahá. Na tajský priemerný plato stojí, ja neviem, 4 platy, 5 platov. Takže Tajci majú, ja neviem, tých 250 eur. Priemerný plat. No, tu sme na hlavnej ceste. Zatiaľ poďme týmto smerom. To je odpočívajúci. Aha, to je byt? A koľko psov? Aha, obranný postoj psíka. Ty vole, tam je asi 7 psov. Prečo je tam tak veľa psov? 7 psov tam mala. Teta robí kuriatka. To je taká hlavnejšia ulica, vidíte. Je tu zrejme aj veľa chorôb. A niektorí ľudia, akože keď ich vidíte, tak vyzerajú tak aj nezdravšie, ale nie veľa, ako všetky oči na mne, no. Môžeme ísť aj tamto uličkou. Tieto hlavné cesty nie sú až tak zaujímavé. Poďme do tých uličiek, poďme hľadať uličku. Tu je zrejme nejaká. Je tak. No, poďme tady to. Aké chodníky tu majú urobené. Fuj, tu je čumba, špinavá voda. Odlahnuť. Predo mnou človek perie. A no, tak to sa tu nažíva. Kade sa dá ísť? Tade. Elektrické, ono mi najradšie sú tu všade. Ome, tade to. Vidíte. No, to sú fakt biedne podmienky. Veľmi biedne podmienky, ak tu ľudia žijú, čo? Opäť buddhistický altánok, alebo oltárik, alebo čo to je. Ono napríklad aj v Brazílii takéto máte, v Rio de Janeiro sa to volá, že favela. Ale tam už je to extrémne nebezpečné, pretože tam uradujú
Tam ani policajti nemajú prístup, každý policajt, ktorý tam príde, je zastrelený. Tam sa to volá, že favela. Si púšťajú hudbu. Babka rozmýšľa na pustenú hudbu, ale dosť veľký priestor tam mala. Sa asi vracame späť, to nechceme. No, tady to. No a v tej favele, keď nepoznáte niekoho, s kým tam idete, ale vám to vybaví, poprvé nemôžete kamerovať vždy. Keď vám povedia, že dajte dole kameru, musíš dať dole kameru, lebo pluser mu, takže ťa tam bezbolne si kľudne aj zastrelia. Tam proste uradujú tie gangy. Policajti to nevedia vyčistiť. Si zoberte v takýchto uličkách, he, bojovať. Polícia a... Boli čudné pohľady za mačičky. Ometa ide to. Mačka videla, pozerala na mňa, lebo že podľa mňa si všimla, že vyzerám trochu ináč ako väčšina tých ľudí, ktorých tu celý život stretávala. Nespustila z mojej tváre oči. Možno miestami budú tie zábery roztrasené, lebo niekedy fakt neviem, že čo točiť, čo netočiť. No a psa, voličko od ikulice. Práčka vonku na ulici. Tu má niekto záhradku. No, tak tu žijú ľudia. Ďalšie mačičky. Aj som bol prekvapený, že kde sú všetky tie mačičky, psíkovia. Tá najväčšia je najbojazlivejšia. Tá mala sa najmenej bojí. To je zlátučke. Že? Hello. So many kitties. Oh! Lebo nás roztrhajú psi. Strážne psi. Bráňa mačky asi, ich kamarátky. Všetci tu kričia teraz. A teplo je, ináč je tu 30 stupňov. Veľmi teplo mi je. A? Že niektorí, aj tu je to také rozdelené, hej. Že niektorí najchudobnejší majú ubytovanie iba z takýchto želies, drev. Niektorí už majú také, že lepšie to vyzerá, hej. Potom, tu je tá Pavlička. Či dá sa prejsť, dá sa prejsť. Bola rodinka, deti. No toto je, vidíte, toto je aktuálny panovník, král tajský so svojou manželkou alebo partnerkou. On už mal niekoľko, takže neviem. Človek rozmýšľa o živote, to je veľké potraviny. By som si aj niečo kúpil, podľa mňa nebudú mať vydať z 500. Človek bol nakrémovaný tam úplne nejakým krémom. Mačky sme už videli, psov tiež. A tá jedna ulička, druhá, tretia. Mačka spiaca, opäť. Vidíte do izby, tam babka spí. Jedinou ich výhodou takou veľkou oproti nám, že sak sú fakt bližšie k sebe tie rodiny. Tu majú taký veľký dom. Tu sú takí majetnejšie, lebo majú aj obchodík. Asi na tom
zbohatli, že si mohli dovoliť väčší priestor. A hneď tu oproti napríklad sused nič, no. Mám bielý havo, dúfam, že ma nerozkúša. ตอนอ่ะไม่ใช่แทนเหรอตอนไอ้แทนกูแล้วไม่ใช่ไอ้แทนไอ้โตเนี่ยตอนอ่ะตอนลูกใครดูอยู่ทําไมกูไม่ใช่อันนี้ลูกแทนโตด้วยล่ะแทนอยู่หมดเอา zmieszał się na to GoPro-czko, ale neviem, nepáčili sa mi naposledy zábery, ktoré som mal urobené na, v tom čínskom meste. To som vám neukázal, som ju mal na sebe, skúšal som niečo natáčať, ale moc to triaslo. Dnes tam vidíme do obývačky. Tam celá rodina. Mama, otec, babka, deti. Ďalší byt. Vidíte, oni si dovolíme si mi mať otvorené dvere do bytu. Nie, oni áno. Všetci majú otvorené dvere. Táto ma videla ako kamerujem donútra. Hello. Tak práčovňa teraz perie. Ďalší obchod. Poďme, tady je to. Je taká malá práčovňa tu. No, tu to už vidíte, tento dom je aspoň lepšie urobený. Už nie je z takých tých železných plotových oplotení. Za tých plátov železných z plotu. Takto sa tu žije, no. Aha. Hele. No neviem, či mi nedostanem nejakú menotizáciu za henten smak na stene tam vzadu. Na tu video. Tak hej, tak to budem musieť vystrihnúť. Ešte budú hovoriť, že šírim. Aha. Babka šije. Je to tu na veľkej rozlohe. Veľa starších ľudí tu je, málo mladých. Rúška sú tu, hej. No. Babky mi chceli niečo... sa usmiali a chceli mi niečo povedať. Tu je ďalšia babka. Tiež asi niečo ponúkajú, možno varia jedlo. Taká miestná závodná jedáleň, alebo neviem. Hydrant, keby náhodou horelo. Uh-huh. Skúter. Čiže investujú peniaze do tých skútrov. Ďakujem, to môžu robiť. Ďakujem, to môžu robiť ono. Keď na vás čeká pes, nepozerajte mu do očí. Keď vás kúsne, tak bohužiaľ, no. Tu už tento je mierumilovný. Ale čo to tu varia? Pozrite, teraz sa tam škrábe. On iba dával pozor. Hello. You're cooking food. Varia to. Hello, hello. Oni milujú, čo? Omáčky všelijaké. Aha, tu sa varí jedlo. Yeah. Som sa cítil, ako keby som bol v ich dome, no. Popri toho som v podstate na ulici. To je ďalší taký čudný, vyzerajúci pes, zanedbane. Zvláštne. Prečo tie psi vyzerajú tak zanedbane? Hello. Hello.
Ďalší. Ideme ďalej, tak to boli miestne deti. Páči sa im kamera. Ale... No... Ten to už vyzeral tak čudnejšie. Nebol mu nadšený, neusmial sa. Keď, presne keď nájdete už takých podozrivejších, že to je ten človek, čo by mohol teoreticky nejak zaútočiť alebo niečo, tak ho vôbec nemôžete dráždiť. Teraz tuto niečo, počujete tú vodu. Tak tam čupí chlapec, holý, a šprecha si na vajka. Takže nemohol som to nasnímať, lebo by som to musel zase blérovať, lebo však nemôžem mať pohlavný hud na YouTube. No už začínam pomaly ale iste búdiť. Kade ideme? Pometať je to. Ahoj. Dievčatko maličké. A ďalšie dve maličké dievčatka. Hello. Idú na motorku. Malé tajky, tri, ktoré vyrastajú v osade. A takto sa tu hrajú na motorke. Tam má čižmičky a pekne oblečené aspoň. Ďalšia pozerá na kameru z boku, ju to zaujalo. A kde bývajú? Možno tu bývajú s tým detkom. Poď tam pozerať telku. Alebo tu. Alebo tu. Kto vie. Takže áno, takto tu deti vyrastajú. Symbióza s mačkami. Mačka. Tá sa na mňa usmiala. Tu si niekto suší prádlo pred na verande. Tam ešte ďalšia babička. Babička má čo, nejaké zvieratko tam, ne? To je nejaký ďalší človek. Hola. Tam som videl ďalších asi 5 malých detičiek. Vnútri v dome. Tu už to smrdí silno mačacino. Fuj. Mačace chcánky. Tam nejaký človek veľmi zďaleka na mňa pozerá. Neviem, či nejdeme radšej niekde inde. Vyzerá v takej bojovej poze. Tam nič vyzerá, že nie. Tam hore nejaký hotel asi, alebo čo. Poďme pozrieť tu. Oni majú postavený dom na tom kanále, alebo čo to, na tej vode. No, toto som čakal. Už som myslel, že sa ani nedočkám. Aha, kohút si robí poriadky. Ľubni ma. Kohút, riebka, čo to je? Asi nejaké to malé. Koho ti kiar, ješ mačka, som sa zlákol mačky. Hello. Good afternoon. Yeah, good afternoon. Mačace hovno. No, to bol presne ten človek, ktorého by som si vybral, že kámo, poď sa mi povedom na deň, dva. Ukáž mi niečo také, že by som mohol prespať. A tu sa stáva, tu si stávajú nový dom. Človek tam meral nejaké drevené laty. A začínam byť spálený.
O pár hodín mi letí lietadlo. Cesta na letisku bude trvať asi hodinu. A mám sa tam opäť stretnúť s človekom, ktorého už poznáte z vlogov a opäť sa pripojí. A tu je bitka, mačka utočí na dievčatko. Ty kokso, táto útočná mačka, dúfam, že ma nepoškrábe. Oho, pes. Húha. Oňuchal ma, nehal som sa oňuchať, ale zdvihol sa mi adrenalín trošku. Teraz kade? Môžeme ísť tadeto, alebo tadeto. Máme tadeto. No, čo som si všimol, tak oni si potrpia aj na tie telky. Na tie telky a skútre. Veľa z nich tam mal veľkú plazmu. Také, že ktoré u nás, keď si človek kúpi, tak sa machruje a dáva hneď fotky, že pozrite, mám novú telku. Ja na Instagram si to capnem. A tuto títo ľudia majú takú telku v tých krabicových oných chatrčiach. Ono najviac, čo som videl film a pripomínajúce takéto miesto, je Milionár z chatrče. Tam to je dosť známy film, to vysiel, to je z Indie. To je zase indický slam, toto je tajský slam. To je príbeh o tom, jak sa ješ takýto chatrčový mladý chlapec stal milionárom, súťaže milionár. A bol podozrievaný, že podvádzal. A popri tom ani nepodvádzal. Ale všetky tie skúšky životom, čo zažil v takýchto osadách a na takýchto miestach, tak ho naučili vlastne tie, prakticky sa naučil tie odpovede. Že ich poznal tie odpovede vďaka tomu životu divokému, čo zažíval v tých osadách. Preto vyhral milionára. A nikto nemohol veriť tomu, že taký človek môže. Aha, tu sú mačky, čuchajú si zádočky. Ten to nemá oko. Nejaké odpadisko, smeti, nejaký alkoholik. Predajňa piva. Piva. To je malý chlapček, ktorý holi tam ležal. A tadyto sme tu všem išli. Nešli sme už tadyto. Poďme týmto smerom, aj keď neviem, kam sa dostaneme. Tam bol zase holý chlapček. A tak sedel tak kráľovsky, na vysokej stoličke pozeral a mieril malým pipikom na mne. No, toto už neviem, či ja nejdem niekomu do domu. Aha, tak tu idem. Tak už som išiel niekomu do domu. Fuj, tak toto bol stres, ešte že tam mal tú veľkú reťaz. Urobil som chybu, že som začal rýchlo ustupovať. Hneď po mne vyštartoval. Ty vole, taký veľký oni. Čo to bolo za plemeno? Bulldog. Fuj. Sa zametá. Máme ďalší pes. Nejdeme to riskovať. Obrovský dom, pozrite na to. Tu už niekto je závodol celkom. Ale prečo si ho stával tu? Asi by nemusel platiť nájom celý život. Takýto domček tu, čo? Čo je toto? Niečo ponúka automat, ale neviem čo. Že by vodu? Masa. No a tu sa dostávame von. Opäť. Ale mám pocit, že som úplne na jednej strane, ako som chcel byť. Som zase na tých kolaniciach, že by. No. Tadyto sme asi aj prišli, nie?
Hej, tu je ten šachista. Ty kokso, ja som si myslel, že som úplne na opačnej strane. Dobre, poďme už von, mne stačilo, v podstate videl som všetko, čo som chcel. Vy mi povedzte, aký je váš názor na to, čo si o tom myslíte. Je to najväčší, ešte raz, je to najväčší thajský slám vôbec. Nachádza sa v Bangkoku. Vzniklo to tu preto, lebo nemali ľudia kde bývať, keď tu začal v nejakých 1940-50 rokoch nejaký veľký boom. A nemali kde bývať. Hello. Hey, what's up? My name is Itke. Itke? Itke, Itchoy. Itke, Itchkai. Moikau. Moikai. Moikau. You policeman, police officer. Police. You taxi? You taxi, Mr. Taxi. Why were you Pai Phat Phong? Huh? Phat Phong. I pa Pai Phat Phong. Cowboy. Soy cowboy. Cowboy. You like Nana Plaza, Soy Cowboy? Yeah? You go there, yeah? To je, ole, také k***nické miestečko, Nana Plaza a Soy Cowboy. Už ma tam prehovára, že ma tam odveze. A tamto sa smeje. OK, thank you. Nice to meet you. Takže policajt, taxík, ale tuším, sú opity, no. Pozrite na tie domy, domy vysoké, nákladné auta. Tu zrejme býva, tu si najímajú firmy tých vodičov naklad ako za malý peniaz. Preto tu majú odstavené tie auta. Lebo bývajú v týchto chatrčiach a sú ochotní treba zrobiť aj za euro 50. Príklad, 2 eurá na hodinu. 2 eurá už by bolo veľa. Za euro 50 by som povedal euro. Odpadky, fuj. Tu vidíte, napriek tomu, že sú tak chudobní a nemajú peniaze, tak sú hrdí na svoj národ, že si vyvesia aj thajské vlajky. Thajské vlajky. A takto sa získavajú hlasy pred voľbami. Auto politické, ktoré propaguje politickú stranu a kandidátku číslo 11. Nabehnú s autom do osady, kde žije milión ľudí a vyhrajú voľby. Lebo nie každý sem nabehne zrejme a nasľubujú veci, potom sú v politike. A vyberajú peniaze na úkor takýchto ľudí. Oni si dobrovoľne podľa mňa nevybrali žiť takýmto spôsobom. Ich sem prakticky, áno, čiastočne áno, ale ich sem prakticky dohnal aj systém, hej. Nie každý je prieborný, nie každý je genius, ktorý dokáže sám ísť treba na úrad práce a možno, však mnoho z nich aj práce, však vidíte tie auta. Ale jednoducho im to nestačí zrejme na to, aby sa odputali z týchto podmienok, z tejto komunity. Fuj, teraz som sa skoro pokrcal, taký smrad z tohto tu vyšiel. A väčšinou ty už po 50-ke, po 40-ke, ty už tam proste iba zostanú. Ty už nemajú dôvod niekam meniť výrazne, keď tam strávili celý život. Ty už tam ten život dožijú, preto na takýchto miestach aj v tých dedinách potom ostávajú vždy väčšinou iba tí starí ľudia, ktorí hľadajú už iba ten svoj kút. Žiadny stres. A to im poskytuje toto miesto. Tak a toto bola osada v thajskom Bangkoku. Ja sa s vami lúčim. Idem si tuto zobrať taxík, mototaxi a ideme. Vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute.